Slavia, Slavia, partizanske Slavia, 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 naša hádzana. A v tomto klube hrala tá jedna hráčka skvelá, ktorej zápasy stálo za to vidieť. Čo a málo kedy tak sa oplatí pozerať na to, ako niekto hrá, ale v tomto prípade Slavia, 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 partizánske Slavia, Slavia, Slavia. Všetky tieto akcie, ktoré na nich hradeli, a fan klub tešil sa, a v klube bola pohoda, a všetci hráči skvelí stáli na jej strane. Slavia, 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 partizánske Slavia, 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 chceš opýtať, o kom som to spieval, a koho by som zaradil ku všetkým týmto chválam. A jej meno nie je zložité, bola to Aťka, Aťka, ktorá mala priezvisko Kerkesová. Slavia,